Dobrý deň prajem. Vážení prítomní, dovoľte, aby som vás oboznámila z príležitosti zahájenia školského roku 2016-2017 so stanoviskom SMK vo veci vyučovania materinského jazyka na školách s vyučovacím jazykom maďarským a celkového stavu národnostného školstva na Slovensku. Poprvé, rámcový učebný plán pre prvý stupeň základných škôl s vyučovacím jazykom maďarským bol doteraz vyslovene diskriminačný, nakoľko prváci s maďarským materinským jazykom mali možnosť učiť sa písať a čítať len na 5 hodinách týždenne, kým žiaci na školách s vyučovacím jazykom slovenským na 9 hodinách týždenne. Dodatok k rámcovému učebnému plánu platný od 1.9.2016 tento stav mierne zmenil. Vyučovanie maďarského jazyka v prvom ročníku, ale žiaľ len v prvom ročníku, sa zvýšil na 8 hodín týždenne, pričom však na prvom stupni základných škôl s vyučovacím jazykom maďarským vyučovanie materinského jazyka, teda je z čítania a písania, je dotovaný oveľa menším počtom hodín ako na obdobnom stupni základných škôl s vyučovacím jazykom slovenským. To znamená 31 hodín pre školy s vyučovacím jazykom slovenským a 24 hodín s vyučovacím jazykom maďarským. Dokonca tento počet hodín bol vytvorený tak, že na školách s vyučovacím jazykom maďarským v prvom ročníku chýba hodina hudobnej výchovy a počet disponibilných hodín je tiež menší, iba 1 hodina. Tá disponibilná hodina slúži na to, aby si školy vytvorili svoj vlastný osobný profil, ktorým sa jedna škola líši od druhej, kde je možnosť vytvoriť školský vzdelávací program, napríklad nejaké regionálne poznatky, histórie alebo geografie alebo podobne. Teda každá škola by s tým disponuje sama. Takže u nás na maďarských školách je to teraz iba 1 hodina. A na druhej strane hudobná výchova je tiež dôležitý predmet, k tomu sa ešte vrátim, ale naspäť k materinskému jazyku a rámcovému učebnému plánu. Strana maďarskej komunity si myslí, a ja osobne si myslím, že tento stav je neprípustný, a rámcový učebný plán neberie do úvahy skutočné potreby detí. Poznať a dokonale využívať možnosti materinského jazyka je základom pre ďalší psychický vývoj dieťaťa. Iba v materinskom jazyku si osvojuje žiak také učebné kompetencie, ktorými je schopný dosiahnuť dobré výsledky aj pri osvojení si ďalších jazykov, tak aj štátneho jazyka či iných cudzích jazykov. Preto je žiaduce vyrovnať tieto rozdiely a pre žiakov národnostných škôl na prvom stupni zabezpečiť taký istý počet hodín materinského jazyka, ako pre žiakov základných škôl s vyučovacím jazykom slovenským. A ešte jednou vetou k tej hudobnej výchove. Hudobná výchova na prvom stupne základných škôl je tiež kľúčovým predmetom z pohľadu na psychický vývoj dieťaťa a vývoj aj materinského jazyka, či rytmické cítenie, či sluchové schopnosti a podobne. Po druhé, SMK vyjadruje nespokojnosť na začiatku školského roka 2016-17 aj nad tým, že nie je doriešené financovanie málotriedok a základných škôl s malým počtom žiakov. Hoci novelizáciou školského zákona už nie je stanovený minimálny počet žiakov v triede, v málotriedkach a na základných školách s vyučovacím jazykom národnostných menšín, avšak v mnohých prípadoch samosprávy ako zriaďovatelia nie sú schopné tieto základné školy dofinancovať. A podľa zákona tieto školy síce môžu existovať, avšak hrozí, že kvôli nedostatkom financií tieto školy môžu zaniknúť. A nie je to problém iba národnostného školstva. Preto žiadame zabezpečenie finančných prostriedkov pre ďalšie fungovanie málotriedok základných škôl s malým počtom žiakov. A po tretie,
Chcela by som pripomenúť, že pri novelizácii školského zákona nebol zmenený bod, ktorý určí minimálny počet žiakov v triede na stredných školách. Súčasný počet stredoškolákov je naozaj oveľa menší ako pred niekoľkými rokmi, ale nepovažujeme za dobré riešenie prípadné zrušenie menších škôl len preto, že chýba jeden alebo dvaja žiaci v triede. Trendy v školstve ukazujú, že stredoškolákov viac priťahujú väčšie mestá, hlavné mesto alebo aj zahraničie. Záujem spoločnosti spočíva však v zachovaní pestrých možností študovania aj v menších mestách. Každé mesto potrebuje vychovať vzdelanú vrstvu obyvateľstva aspoň s maturitou. Súčasný zákonný stav najviac ohrozuje stredné školy s vyučovacím jazykom maďarským. Skoro 70% týchto stredných škôl. Pre zachovanie ústavného práva rovnosti vzdelávania národnostnej menšiny žiadame vyňať spomínaný bod zo školského zákona, teda je zrušiť minimálny počet žiakov v triede na stredných školách. A ešte by som dodala, že práve včera sme sa dozvedeli, že vláda našla prostriedky na financovanie istej veľmi malej strednej školy. A to znamená, že riešenie sa nájde, ak je politická vôľa. Myslíme si, že riešenia sú vtedy spravodlivé, keď sú systémové. Ďakujem vám a v školskom roku 2016-17 prajem všetkým pedagógom veľa úspechov a hlavne vytrvalosť. Ďakujem.